Takže ahojte ľudia, dneska vás vítam u nového videa a som nový kanál, ktorý bude točiť videá, kde budem čítať knihy, takže keď máte nejakú mamu a bude si chcieť niečo vypočuť bez toho, aby čítala, tak som na tejto správnej ceste. No a dneska si prečítame prvú kapitolu z knihy o jednom futbalistovi Ronaldovi, takže snáď si toto video užijete a ideme na to. Prvá kapitola ja. Som rád, že som Cristiano Ronaldo. Milujem to, čo robím. Milujem svoj život. Som šťastný. Považujem sa za víťaza. Častejšie víťazím, než prehrávam. Vždy sa snažím byť sústredený. Viem, že to nie je ľahké, no nič nie je v živote ľahké. Keby bolo človek, by neprichádzal na svet s plačom. Som súťaživý typ a to sa nikdy nezmení. Isté, že rastiem a stávam sa dospelejším. Ale to, ako premýšľam, sa nezmení. Verím vo svoje schopnosti. Vždy som veril. Som, kto som. To, ako konám, čo vidia iní. To som skutočne ja. Nikdy som kvôli nikomu svoje správanie nezmenil. Ak ma ľudia majú radi, fajn, ak nie, nevnúcujem sa. Nemusia chodiť na moje zápasy. Tí, ktorí ma poznajú, vedia, kto naozaj som a aká osobnosť a aký charakter. Ako rodina držíme spolu. Mal som blízko k otcovi, ale stále mám blízko k mame a súrodencom. Moja mama je pre mňa skalou. Úžasne ma podporovali, sú vždy pri mne, keď ich potrebujem. Veľmi mi pomohli a ja sa snažím byť pri nich, ako to oni robili pre mňa. Ľudia, ktorí ma dobre poznajú, ma majú radi. To je tých pár, ktorí so mňou žijú, ďalší, ktorí so mňou každý deň trénujú, ktorí so mňou pracujú. Tí o mne majú vysokú mienku, lebo vedia, čo som zač. Isté, že iní ľudia majú celkom iný názor, pretože ma nepoznajú. Tomu rozumiem. Vždy hovorím to, čo si myslím. Hovorím tak, ako je. To sa môže niekomu na mne nepáčiť. Nezáleží mi vôbec na tom, čo si o mne ľudia myslia. Nečítam noviny ani časopisy. Každý má právo na svoj názor. Okolo mňa sa šíri veľa lží, to je cena za slávu. Myslím si, že ľudia na mňa žiarujú, pretože som bohatý, dobre vyzerám a som skvelý futbalista. Iné vysvetlenie neexistuje. Vždy som ochotný sa učiť vypočuť si iný názor. Som človek, s ktorým je veľmi ľahké výjsť. A cítim sa veľmi šťastným, pretože ak sa niekedy potrebujem porozprávať, mám tých najlepších priateľov na svete. Som normálny a cítim ako ktokoľvek iný. Som ten typ človeka, ktorý miluje výzvy, vždy to tak bolo. Celý môj život je nasmerovaný na hľadanie nových výziev. Som vo všeobecnosti celkom pozitívny, vyrovnaný človek. To, aby som dobre vychádzal s ľuďmi, je dôležitejšie než peniaze. Žiť kvalitný život je dôležitejšie ako peniaze. Dostalo sa mi skvelého vzdelania. Rodičia ma naučili byť samým sebou. Nezmeniť sa kvôli nikomu. Ak ma ľudia majú radi, fajn. Ak nie, je mi to jedno. Mám rád okolo seba šťastných, usmievavých, spokojných ľudí. Nevyhráte nič v živote bez prekonania prekážok, s akými som sa stretol. Keď som bol malým chlapcom v Lisabone, plakal som každý deň a dodnes plačem. Je to množstvo slz od šťastia aj zo smútku. Je dobre si poplakať. Plač je súčasťou života. Nemám čas na ľudí, ktorí mi klamú. Klamanie považujem za najhoršiu vec. To ma vie naozaj nahnevať. Hovoriť len tak nie je môj štýl. Ak človek priveľa rozpráva, nerobí to dobre jeho imidžu. Nerad hovorím o svojom osobnom živote. Nerad na to upriamujem pozornosť, ale ani nič neskrývam. Nech si ľudia klebetia, čo chcú. Ak chcú predať svoj príbeh, je to ich vec. Nezaujíma ma to.
Som šikovné decko, ale nie dokonalé. Sú dni, keď nie je ľahké byť Kristianom. Napríklad tie, keď by som chcel robiť niečo obyčajné, ale nemôžem. Ale viem si s tým poradiť a úprimne povedané nie som nespokojný s tým životom, ktorý vediem. Takže snáď sa vám to ľudia páčilo. Toto video je u konca. Prečítali sme si prvú kapitolu knihy o futbalistovi Cristianovi Ronaldovi. Ak sa vám toto bude páčiť, zanechajte na tomto videu like a dajte mi odber. Díky a môžete sa tešiť na ďalšie videá. Takže zatiaľ ahojte.